zápas pod kontrolou. Jsme už nastoupili do toho jedli z meču, že z tohto pohledu jsem jako spokojný. Byl to taký typický zápas po takých sviatkoch, jsme se na rozběh a samozřejmě nebylo to celkom ideálne, ale hovorím, mali jsme ten zápas v rukách a možno některé věci jsme řešili až velmi, velmi kombinačně, komplikovaně, hlavně superové tretně, tam se to možno žiadalo trošku zjednodušit, viac ísť do tej brány, tak jedno, dvomi prihrávkami a ísť do zakončenia. Ale hovorím, takisto sme samozrejme tú zostavu trošku zmenili, prišli noví hráči, čiže takisto z toho dôvodu sme nejak ani tie špeciálne lajny neskladali. Čiže bol to taký, asi myslím, dobrý zápas na rozbeh. Super bojoval, dobre bránil, čiže ja si myslím, že pre nás to splnilo účel, lebo my sa musíme už dívať samozrejme dopredu a pripraviť mužstvo do tej záveru sezóny. Ďakujem.